Jeho história siaha až do staroveku. Bábkové divadlo majú radi deti, no zaujať vie aj staršieho diváka. Bábky v rukách hercov jednoducho vyzerajú ako živé. Dnes má toto umenie svoj deň. Modrý kameň, jediné múzeum bábkárskych kultúr a hračiek na Slovensku. Človek tu má pocit, ako keby sa ocitol v rozprávke. To konkrétne navrhoval pán Peter Cigán a ja som len pomáhal vlastne pri výrobe. Toto je zase kuko, to som tiež vyrábal, ale návrh robila pani Cigánova, Anka. A toto som nepomáhal vyrábať, ale to vyrábal môj otec, ktorý vlastne navrhol drobčeka. Sú to naše najznámejšie bábky, ktoré mnohí poznajú aj z televízie. Stále aj v dnešných časoch techniky a rýchleho kolobehu všetkého okolo nás, bábkové divadlo si nájde svojho diváka a bábky stále môžu očariť nielen deti, ale aj dospelých. Nemusíš sa ma predsa báť. V detskom domove povedal, že žerieš deti. Bábkové divadlo v podstate nevzniklo ako umenie pre deti. Bábkové divadlo vzniklo ako umenie pre ulicu. Všetky bábky majú dušu. My to tak cítime, bábkari, keď s nimi či ich ošetrujeme alebo manipulujeme, a už nehovorím o tom, že herci, ktorí s nimi hrajú, tak ich považujú za živý organizmus v tej chvíli, keď ich majú v ruke. Výrobou bábky a predstaveniami sa práca s ňou nekončí. Aj o týchto neživých hercov sa musia starať. Práca s takouto bábkou je niečo ako taká preventívna prehliadka u lekára pre nás. Momentálne to čistíme od povrchového depozitu. Následne to musíme vyutierať do sucha, aby tá vlhkosť sa absolvovala. Svetový deň bábkového divadla sa oslavuje od roku 2003. Pravidelne si tento deň pripomínajú na hrade Modrý kameň. Bábkové divadlo bolo, je a určite bude vždycky pevnou súčasťou našej kultúry. Marián Vladovič a Peter Ziman, televízia Markíza.